Vidíme tmavo pigmentovanú sučku po veľmi dobrom type a výraze. V sobote postaví dobre sučku. Vystav si ju lepšie, prosím ťa. Ktorá ostáva v priebehu pohybu úplne pevná. Ona vo všetkých častiach pohybu udržuje svoju výšku kohútika. Má veľmi dobré parametre výšky a dĺžky, je veľmi suchá a pevná a ukazuje veľmi výdatný nášľap a s voľným výkrokom. Ona má presvedčila o všetkých častiach pohybu. Blahoželáme, veľmi dobrá prvá. Na druhom mieste sa umiestnilo katalógové číslo 74. Je to veľká sučka, ktorá má celkovú dobrú stavbu tela, veľmi dobré proporcie hlavy, tmavé oko a tmavú masku, vysoký kohútik a pevný chrbát, veľmi dobre položené kríže, ukazuje veľmi silný priebeh pohybu zo zadných končatín a voľný výkrok. Blahoželáme, veľmi dobrá druhá. Na treťom mieste sa umiestnilo katalógové číslo 58. Je to sučka, ktorú som sprvoti dal na prvé miesto. Vynikajúco stavaná. Ukazuje v celkovom dojme výborný priebeh pohybu. Avšak keď sa trošku unavila, zbadali sme, že spinky má trošku voľnejšie. A toto spôsobilo umiestnenie na treťom mieste. Ale v statike je to veľmi krásna sučka, ktorá má správnu výšku, akú potrebujeme aj do chovu. Blahoželáme. Na štvrtom mieste sa umiestnilo katalógové číslo 71. Je to korektne stavaná sučka samičieho výrazu s veľmi dobrým celkovou stavbou tela.